Tento song nič, iba flexím, svetlo, plný TikTok, toho je fakt, pošlite mi to, prosím vás. Som taká nasratá, viete čo, nebola by som taká nasratá, keby sme to 4-krát neskúšali s tými chalanmi, ktorí to tam mali svietiť a nakoniec sme zistili, kde bola chyba. Lebo Gajlo mu vysvetľuje, že ty máš zapnúť, hovorí mu, že zapneš svetlo a teraz bola pustená muzika a že zapneš svetlo na PAM! A Čavo, vieš, čo povedal? Že on čakal, kým ja do mikrofónu vlastne zaspievam to PAM. A v tom momente... za to uznám. V tom momente sa už fakt nemôžeš ani hnevať. Lebo ja som si myslela, že čo Čavo proste spí, lenže on čakal na to, že ja urobím, že PAM. A že to si robíš piču, že Čavo celý čas čakal na PAM. Takže... No a ja som hlavne povedala, že svetlo a Čavo zapol svetlo, všetko ostatné, len ne to, čo malo svietiť na mňa. Tak to som bola ešte viac nasratá. Že on rozosvietí všetko, len ne mňa. Takže no. To je proste tak. Život je life. A on proste Gajlo tým PAM myslel, akože tú dobu v muzike mu to chcel ako vysvetliť, že na PAM, tu zapneš proste. A Čavo, že čakal, že ja, že keď dobre, zaspievam PAM. On mi to tak potvrdil celé, že to chápe. Že ja keď sa pozrel na neho, Čavo, že dobre, jasné, že už mi to ani nehovor. No. Že Čavo vlastne, že... To vieš, čo treba s nimi robiť? Keď na teba ne? takto niekto bude hovoriť, jasné, to úplne, toto je na tom najhoršie. A potom, ty keď niekomu niečo povieš 35 krát, tak ten človek je, že na čo mi toho 45 krát, však to je úplne jasné. No kokot, väčšinou to jasné není. Väčšinou ti kto povie, že však to je úplne jasné, ale pritom to jasné naozaj není. Takže proste občas to nemôžeš povedať 35 krát, ale 40 krát. Asi áno, žiaľ Bohu. Takže aj keď povieš, že jasné, že to chápe, vieš, čo musíme spraviť? Ešte 3-krát to vyskúšať s tým, aby on sám to spravil bez toho, aby si mu ty povedal, že PAM! Takže no, ale pošlite mi to, prosím vás, zaujíma ma to. Na tom TikToku, bo zase sa... Tam sa asi nedalo proste prehliadnúť moje vytočenie. Ja som vyšla na ten stage, že dobre, teraz sa zapnú svetlo a zrazu, že nič. Že tento song nič, iba flexing. Ja úplne si viem, že jediná robota Čáva je, aby zapol to svetlo v ten správny moment. A že keď niekto ešte aj to pokazí, tak to ja už potom fakt neviem.